No dobre, takže síce je to už dneska posledný deň, ale 17. genový kľúč. Takže 17 je mentálna, je to ľavá mozgová hemisféra, tá logická, digitálna, analytická časť myslenia, vyhodnocovania dát, ktoré čítame vo svete naokolo. No a rozpráva o ceste z tieňovej vibrácie názoru ku daru nadhľadu až po siddhi vševedúcosti. Kvalita 17. genového kľúču je čítanie vo vzorcoch, v jazyku, analýza, organizácia dát, vyhodnocovanie, schopnosť analyzovať dáta, vyhodnocovať ich a nejakým spôsobom na základe týchto dát si utvoriť mienku, interpretáciu, názor o svete. Je tá kvalita, ktorá nás robí špeciálnymi na tejto planete, ktorá nás odlišuje od všetkých ostatných žijúcich druhov bytostí, ale zároveň teda spôsobila to, že na základe toho, že dokážeme čítať detaily, tak často vlastne strácame vnímanie toho väčšieho celku. Strácame vnímanie toho, ako sme prepojení so všetkým životom naokolo. Ako sme súčasťou niečoho väčšieho. Tým pádom nám to spôsobuje pocit oddelenosti. Pretože na to, aby sme mohli vyhodnocovať nejaký objekt vonku, tak potrebujeme nutne cítiť separáciu, aby sme mohli porovnávať, inak by sme nemohli porovnávať. Že ľudská myseľ je prirodzene ustrojená tak, aby dokázala vidieť a rozpoznať chyby, nedokonalosti v rámci geometrie života. No toto rozpoznanie vzorcov, ktoré sú nefunkčné, sa často stáva semienkom ku tvoreniu si názoru, svetonázoru, príbehu, ktorý je o tom, ako veci sú, ako by mali byť. Úskalie názoru je také, že názor vždy vidí nejakú oklieštenú časť reality a v momente, keď sa my identifikujeme s týmto názorom, tak vchádzame do serióznosti, vchádzame do bodu chránenia tohto stanoviska, avšak úplne každá situácia ponúka viac uhlov pohľadu a viac perspektív. To, ako ju možno čítať. Takže názor v sebe nesie určitú formu rigidity. Prečo vzniká názor? Najčastejšie je to práve kvôli ranným rokom nášho života. Hlavne prvým 7 rokom. To, keď sme boli maličky, príroda a všetok život najlepšie sám vie, ako sa vyregulovať a ako sa zdravo vyvinúť. Že keď sme boli maličky a keď naši rodičia, naši vychovávatelia, učitelia, hoci kto naokolo snažil zasiahnuť do nášho vývinu a snažil sa zasiať do nás mienku o tom, ako by sme sa mali vyvíjať, aký by sme mali byť. Vlastne spôsobovali conditioning. Tak tým svojím spôsobom narušili ten náš zdravý vývin. Náš zdravý človek je vlastne prirodzene v súlade napojení na frekvenciu Zeme. A to, čo vlastne sa udeje, keď je tento prirodzený vývoj narušený, je, že táto naša os
a naše načasovanie vývoja a fungovania, ktoré je prirodzené v harmonii so Zemou, je narušené, je vyosené a toto veľmi často vlastne plynie až do mentálnej úzkosti. 17 funguje so svojím programujúcim partnerom 18, čo je nespokojnosť. Na úrovni tieňu sa navzájom vyživujú a vlastne nespokojnosť práve dodáva palivo pre názor, aby bol silnejší a aby sa viac dral do sveta. No, problém nastáva, keď tento názor je samoučelný. Keď tento názor stratí vzťah s tým holistickým uhlom pohľadu a pozerá sa len na tú svoju časť, že ja z tejto perspektívy vidím toto takto a tým pádom to takto presadzujem do sveta a nevnímam dianie naokolo. Na tieňovej úrovni vždy existujú dve polarity, dva extrémy, v ktorých môžeme byť vykývnutí a jeden je vlastne tá represívna, tá potlačajúca sa stránka, ktorá sa prejavuje ako sebakritická, ako nedostatok sebadôvery sa vlastne prejaviť. Teda uveríme, že náš život, my nemáme dostatok hodnoty a potom hľadáme dôkazy o tom, že to tak skutočne je na základe čítania vzorcov vo vonkajšom svete. Ďalej a ďalej a ďalej a tým sa vlastne posilňuje to presvedčenie, že to tak skutočne je. Zatiaľ, čo tá druhá polarita, ten druhý extrém je tá agresívna stránka, ktorá je poháňaná vždy hnevom a to je práve to nezdravé predkladanie svojich názorov ako dogmy so silnou potrebou vlastne si brániť ten svoj názor a preukázať vonkajšiemu svetu, že to je ten správny názor. Proces 17. genového kľúču priamo korešponduje s procesom otvárania tretieho oka. Dar je o prekonaní dualistického zmýšľania, o prekonaní stanoviska v rámci tých dvoch protisíl, ktoré navzájom súperia, a získanie nadhľadu. Je to vlastne ten bod, keď naša ľavá a naša pravá mozgová hemisféra sa vyvážia. A tým pádom dokážeme čítať vzorce, vidieť detaily, ale zároveň nestracame perspektívu o väčšom obraze. No a 17. genový kľúč sa vôbec neprejavuje ako niečo pasívne. Nadhľad tu nie je chápaný ako stav, v ktorom by sme vyzenovane sedeli na oblačiku a on sa na všetko z vrchu pozerali, ale je chápaný ako veľmi mentálne dynamická kvalita, ktorá s neustálým záujmom vlastne skúma mechaniku života, mechaniku stvorenia. Je o otvorení mysle a je o tom dokázať rozpoznať tie vzorce, ktoré práve neslúžia životu, pretože slúžia strachovým vibráciám. A o tom vlastne hravo s ľahkosťou pomôcť tým vzorcom, ktoré sú zaseknuté v tieni, sa napraviť do tej ľahko plynúcej formy. A zároveň tým, že je to teda korešpondujúca kvalita s otváraním tretieho oka, je to bod, kedy sa naše centrum vnímania presúva z mysle viac do zároveň cítenia srdcom, ale zároveň centra solar plexu.
nadhľad, 17. genový kľúč sa stáva tou úplne novou, pravdivou formou vnímania reality, ktorá vníma aj vyššie dimenzie, vyššie reality a začína vlastne čítať realitu novým spôsobom, avšak zároveň nestráca schopnosť ju následne veľmi logickým, ukotveným spôsobom priniesť a preložiť do slov. Preložiť do niečo uchopiteľného. U ľudí, ktorí majú vo svojom hologenetickom profile prominentný tento genový kľúč, sa často prejavuje ako kvalita jasnozrivosti, a to v tom zmysle, že keď sa tento človek naučí odpozorovať a čítať vzorce, ktoré sú za mechanikou života, tak prirodzene začne rozumieť tomu, kam ktorý vzorec smeruje. Začne chápať, ako sa tie vzorce zo seba rodia a kam sa vyvíjajú. A tým pádom vlastne títo ľudia majú kvalitu na základe toho, že vidia momentálny stav, tak vedia predpovedať, kam tento stav vedie. Dokážu vidieť, ako sa jedna fáza evolúcie vyvíja do ďalšej. A tým pádom sú práve ľudia s touto kvalitou ľudia, ktorí eventuálne prezrú určité aspekty jednotlivých sfér. Teraz sa rozprávam o veľmi uchopiteľných veciach, ako je ekonomika, nejaká sociálna sféra, edukácia a podobne. A vlastne sú to práve tí ľudia, ktorí prinesú praktické, uchopiteľné perspektívy toho, ako nanovo preorganizovať našu spoločnosť, ako pomôcť spolu vytvoriť novú civilizáciu, ktorá je založená na súlade a na tých zdravých vzorcoch, ktoré fungujú. Takže vlastne tým ľuďom so 17. genovým kľúčom sa postupne môžu začať otvárať tie jednotlivé špecifické fraktálové perspektívy určitých konkrétnych sfér života a postupne by sa to malo začať skladať do niečoho nového a krásneho. Takže sú to práve tie kvality, ktoré veľmi vynikajú v preorganizovaní. No ako sa posúvame do úrovne siddhi, tak sa posúvame do analogie s absolútnym otvorením tretieho oka, čo je stav, kedy je možné vidieť celok a zároveň je možné vidieť tie najmenšie detaily celku, ako sa navzájom do seba prepletajú. Takže je toto absolútne prepojenie obidvoch mozgových hemisfér a môžeme si to predstaviť ako vlastne to tretie oko, ktoré je gulaté a vidí vlastne do všetkých smerov naraz. Vidí vlastne zo všetkých uhlov pohľadu súčasne. Zároveň vidí súčasne to, čo bolo, to, čo je a to, čo bude. Ako sa to vlastne vidí to v tom večnom, prítomnom okamihu kolektívneho vedomia. Táto kvalita je kvalitou, ktorú poznáme z našich ľudských mýtov a príbehov ako orakulum
ako jasnovicou a tieto postavy boli veľmi často zobrazované ako slepí. Ako slepí ľudia. To je práve analogia toho, že vlastne v tomto stave to nie je už ani tak o tom, že by človek išiel do kolektívneho vedomia a tam stiahol nejaké posolstvo, ale je to skôr o tom, že sa ten človek úplne odovzdá. Vlastne sa vzdá tej svojej osobnej perspektívy toho, ako on subjektívne vidí realitu, vzdá sa toho svojho subjektívneho názoru a nechá vlastne to vyššie vedomie, to tretie oko, ktoré vidí všetko naraz, pretekať cez jeho schránku a stáva sa vlastne len takou prázdnou schránkou pre kozmické vedomie, ktoré vlastne ním tečie. Toto sa deje pri absolútnom otvorení a vykvitnutí srdca a je to vlastne práve kvalita 17. génového kľúču je jediný aspekt ľudskej mysle, ktorý prežije stav prebudenia. Vlastne pri stave absolútneho prebudenia a zjednotenia s kozmickým vedomím zhorí všetok pocit nejakej individuality. Takže keď si predstavíme plne realizovanú bytosť, ktorá sa prejavuje skrze kvalitu 17. genového kľúču, je to človek, ktorý skrze seba necháva pretiec kozmické vedomie, stojí mimo kozmickú hru, mimo Maju, avšak stále ju hrá. Keď prichádza do situácie s inými ľuďmi, s tými inými kúskami vedomia, tak často im poskytne určitý názor alebo určitý vhľad, ktorý vlastne tým jednotlivým bytostiam pomôže na ich ceste evolúcie, prezretiu nejakej rozšírenejšej verzie reality. No a práve tu vyviera jedna z najväčších dilem toho, či sú veci dané, či je osud daný, alebo či sa formuje postupne, tak ako sa svet vyvíja, tak ako my robíme rozhodnutia. No je to paradox. Je to paradox, ktorý praví, že nutne je oboje pravdivé. A nutne je všetko perfektné tak, ako je. Takže z úrovne siddhi je každá tá nedokonalosť, ktorú sme predtým čítali ako chybu, je vlastne perfektná. Na základe I Chingu sa tento archetyp originálne nazýval nasledovanie a autor Richard to teda uchopil tak, že tým sa dá možno povedať to, že všetko, čo sa deje, nutne nasleduje plán a ten plán je perfektný. A ten plán je zároveň vopred daný a zároveň tvorený tak, ako kráčame na ceste životom.